ale z toho Matinho vrhu jedine tá Amiša a Aura sú rovnaké. Hej. Ostatní tí psi, keď si ich pozrieš, aj Antalikov a Aura, úplne iné, aj hlavy. Henty všetky flakaté psi majú také úplne trojholníkové hlavy, také hranaté a oni majú také úzke. No, vám sa to ľúbi, strom. No, to je na teba, čo? S tebou sa ne... Ako má sa kto smiať, lenže Safi, vieš, ona je tiež jak bujak na ňu. To si zober, že ešte toľko, ona skoro raz čo, ona je bajdina. No. A to ako, akože tak už ju púšťam, vieš, no ako tak prevalcujú. Čo mám robiť, ty vole? Čo mám spraviť? Evi, to sa nedá do nekonečna ich brzdiť, vieš. Aj dneska som ich vypustila, jak som im dala žrať a ty kokos letela za ňou, obidve. Kokos táto váli, hej. Ty čo furt cvankáš tými zubami, ty šišo? Ona furt kúsať. Hovorím tedy prvýkrát som si dala na prvú sedačku.